sme sa dostali k tej zábavnejšej časti, ktorou je program. Dúfam, že sa budete príjemne baviť a dúfam, že sa vám budú páčiť naše súťažiace. Ako prvé sa nám predstavia Miss Modrý kameň 2012. Môžete si pozrieť naše finalistky. Dobrý večer, milé dámy a vážení páni. Vítam vás vo finále Miss Universe Modrý kameň. A teraz sa vám predstavia a ukážu naše finalistky. Ako prvá prichádza súťažiaca s číslom 1, Ižolda Gálusová. Vek 19 rokov, pochádza z Rakoviec, miery 80, 60, 80, výška 1,90 m. Rada sa venuje svojej záhradke a jej snom je ísť na Jamajku. Dobrý večer. Dobrý večer. Prečo ste sa prihlásili do tejto súťaže? Hlavne som chcela dokázať celej mojej rodine a hlavne mojej sestre, že som najlepší ako. Prečo si myslíte, že by ste mali vyhrať? Však, lebo modelingu sa venujem od svojich 15 rokov a denne sa pozerám do zrkadla, nie? Čo si sľubujete od kariéry modelky? Od narodenia chcem byť herečkou a myslím si, že modelka alebo miska mi to zadováži najskôr. Čo si prajete najviac na svete? Úspešne dokončiť maturitu a svetový mier. Ďakujeme krásne. Ako druhá sa vám predstaví Otília Matikovská. Vek 19 rokov, pochádza z Chrastiniec, miery 70, výška 1,80 m. Rada sa venuje oprave automobilov, skydaniu hnoja a jej snom je kúpiť si traktor. Dobrý večer. Ahoj. Prečo ste sa prihlásili do tejto súťaže? Jednoduché, chcem to vyhrať. Prečo si myslíte, že by ste mali vyhrať? Pozrite na mňa. Čo si sľubujete od kariéry modelky? Zárobok, keď vychádza svetlo, a som krása byť. Čo si prajete najviac na svete? Svetový mier. Ďakujeme krásne. Ako tretia prichádza Ivica Kretová, vek 20 rokov, miery 180, 70, výška 1,90 m. Rada sa venuje rúbaniu dreva a bojových umeniach. Jej snom je kúpiť si motorovú Kiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Prečo ste sa prihlásili do tejto súťaže? Môj manžel povedal, že som najlepší. Prečo si myslíte, že by ste mali vyhrať? Lebo pozrite sa na moje súperky, ja proste nemám konkurenciu. Čo si sľubujete od kariéry modelky? Že si urobím vlastnú značku, môže to byť aj Louis Vuitton, také podobné proste. Čo si prajete najviac na svete? Svetový mier. Ďakujem krásne, môžete zaradniť. Ako štvrtá prichádza Hortenzia Čevajková. Vek 18 rokov, pochádza z Čaní, miery 80, výška 1,98 m. Rada sa venuje rybáčeniu. Najväčší úlový meral 5 cm. Výsnom je úspech súťaži Farba hľadá ženu. Dobrý večer. Dobrý večer. Prečo ste sa prihlásili do tejto súťaže? No, mám predpoklady, že som najkrajšia. Prečo si myslíte, že by ste mali vyhrať? No, mám najkrajší zadok a najväčšie klozí. Čo si sľubujete od kariéry modelky? Modnú značku do pánok. A čo si prajete najviac na svete? Svetový mier. Ďakujem. No a ako posledná prichádza Ružena Holecová, vek 19 rokov, pochádza z Kirti, miery 80-70-90, výška 2,30 m. Rada sa venuje dojeniu kráv a jej snom je ísť na cestu okolo sveta. Dobrý večer. Dobrý večer. Prečo si sa prihlásili do tejto súťaže? Pretože si myslím, že som najkrajšia. Prečo si myslíte, že by ste mali vyhrať? No, ja viem, že vyhrám, takže si dám zväčšiť prstia. Čo si sľubujete od kariéry modelky? Cestovať po svete a spoznávať nových ľudí. A čo si prajete najviac na svete?
Svetovým je. Výborne, ďakujeme. She called me Mr. Boom. Sa vám trošku predbehla.